Čo to je, šéfko? Ani sa nepýtaj. Kúkaš na to jak na limity. To sú prekliaté peniaze. Počkej, to sú tie peniaze od Aďa, čo nosí nešťastie? Nešťastie? Globálne oteplenie je voči tomu šuvix. To je štolko? No, najhoršie je, že sa množia ako králiky. A ako sa ich chceš zbaviť? Neviem. No však za to si kúpiš OSD na auto? Ja sa ich mám zbaviť, nie ich minúť. Jak zbaviť? Zbaviť. Jak zbaviť? No zbaviť! Čomu nerozumieš? Zbaviť! No, normálne zbaviť. Čo, daj ich mne? Alebo mne? Budem mať pre bábo. Simča, zbláznila si sa? Chceš, aby na tvoje bábo zosadla temnota prekliatia? Nie, veď Barcelona pred chvíľou kvôli ním prehrala. Messi sa zranil. Čo robíš? No, skúšam, že či máš tie halucinácie z teploty, alebo čo? Teplota. Teplo. Štangla, pec je rozohriata. Je? Super, otvor ju, spálime ich. No. Ty sa spráznil? Ale fakt ich dá radšej mne. Ja by som ich nedal ani svojmu nepriateľovi. Rozumieš tomu? Otvor tú pec. Trestné, to je trestné. Je to napísané aj na tých peniazoch. Poškodenie bankoviek sa trestá podľa zákona. Simča, to bolo za komunizmu, teraz je demokracia. Jasné? Otváraj tú pec. A potom ich hneď zavri, hej? A zavieraj! Výborne. Simča, ako dlho horia peniaze? Ja neviem. Nikdy som ich nemala toľko, že by som ich musela spáliť. Štangla? Čo ja? Čo ty? Si predsa kuchár, nie? Ty musíš vedieť, ako dlho sa pečú eurá. Ale menu eurá nemáme a ja by som tiež radšej videl tie peniaze v mojom vačku ako v peci. Dobre. Ja to risknem. Peniazom nič nie je. Ja som vám hovoril, že tie peniaze sú prekviaté. A vy ste mi neverili. A Jaňo mi to hovoril, a ja som mu neveril. To nechápem. No, čo s tým urobíme? Ako ich zničíme? Čo takhle nechceš ísť? Čo si normálny? Čo som samovrach? Simča. Ale ani mi ich nespomínaj, tu máš. Nechcem o nich ani počuť. Fuj.